spoločnosť Norwins so sídlom v Komárne plánuje postaviť fabriku na recykláciu lítiových batérií. Našla som aj ich žiadosť. Takže dňa vtedy a vtedy podala spoločnosť Norwins SRO so sídlom Senný trh tam a tam v Komárne mestu Hurmanovo žiadosť o zmenu účelu nájmu a odsúhlasenie zámeru výstavby budov a prevádzkovanie zberu a recyklácie lítiových batérií. Žiadosť zo dňa vtedy a vtedy sa týka aj haly postavenej na parcele tej a tej, ktorej chce nájomca vykonávať recykláciu lítiových batérií. Na základe upresnenia zástupca spoločnosti uviedol, že žiadajú o zmenu účelu nájmu na všetky pozemky, ktoré sa týkajú nájmu. V tejto súvislosti však potrebujú súhlas mestského zastupiteľstva so zámerom zberu, oprav a spracovania lítiových akumulátorov z vozidiel s elektrickým pohonom. Na základe súhlasu mesta so zámerom by následne spoločnosť dala vypracovať projektovú dokumentáciu na výstavbu nehnuteľností a realizáciu projektu. Vetranie. Skladovací priestor bude vetraný, aby sa zabránilo hromadeniu nebezpečných výparov, najmä z prchkavých látok, ako sú použité oleje a rozpúšťadlá. Kontrola prístupu. Vstup do priestoru na skladovanie nebezpečného odpadu bude obmedzený len na oprávnené osoby. Areál bude zabezpečený uzamykacími mechanizmami a zreteľne označený výstražnými tabulami. Skladový priestor bude vybavený vhodnými hasiacimi prístrojmi špeciálne navrhnutými pre typy skladovaných nebezpečných materiálov a detektormi dymu. Ohľadom nebezpečného odpadu tu uviedli iba jednu jedinú vetu. Až 1000 litrov uskladnených v ľubovoľnom čase vo vyhradenom bezpečnom priestore so sekundárnym obalom, ventiláciou a kontrolou prístupu. Uviedli aj to, že v prípade, že lokálna ponuka odpadu z výroby batérií nebude dostatočná, zvážime odvoz odpadu z výroby lítiových batérií z Maďarska, Nemecka alebo iných susedných krajín. Iste sa pamätáte na moje videá, v ktorých sme vám ukázali čierne skládky s nebezpečným odpadom z batérkární v Maďarsku. A oni tu píšu: navyše, keďže na Slovensku v súčasnosti nie je zariadenie na spracovanie vzniknutej čiernej hmoty, plánujeme exportovať túto produkciu do Nemecka a Južnej Kórey. A píšu tu, že pri vývoze budú tiež prísne dodržiavať pravidlá EÚ. Veľký otáznik. To je 1900 tón odpadu za rok. A z toho hliníkové granule 150 tón za rok, medené granuly 226 tón za rok, čierna hmota 1220 tón za rok. O tej čiernej hmote som už natočila veľmi veľa videí. Škrupina 132, plastová fólia 151 tón za rok.